tomto prípade pozrite sa, čo tu je. Tak v každom prípade hneď viem povedať, tie vlny tu nie sú. Hej? Lebo tu sú schematické nereálne EKGčka, len preto, lebo som chcel vysvetliť princíp. Vidím tu len tie P vlny a QRS komplexy široké. Vidím tu, že je tu asi dve P vlny, pozrite sa, rovnaké sú a potom je tu QRS komplex, ktorý je široký. A potom zase P vlny dve a jeden komplex, ktorý je široký. QRS komplex, ktorý je široký a zase P vlny. Je tu viac P vln ako QRS komplexov. Už z toho môžem z toho môžem vlastne vyjadriť podozrenie na to, že ide o nejaký typ AV blokády. Je to AV blokáda prvého stupňa? Nie, pretože pri AV blokáde prvého stupňa sa za každým P-čkom nachádza QRS komplex, len s dobou, ktorá je viac dlhšia ako 200 ms. PQ interval je väčší ako 200 ms. V tomto prípade to nie je. Aké sú tu PQ intervaly? Pozrite sa, tu je PQ interval, ktorý trvá asi takých 3 kocky, 3 mm, 120 ms. Tu je PQ interval, ktorý trvá takmer 400 ms, 2 kocky veľké. Tu je PQ interval, ktorý je tiež odlišný od ostatných a tu je zase PQ interval, ktorý je odlišný. To znamená, že tu nie je žiaden PQ interval, ktorý by bol shodný, ale stále sa mení. Takže z toho možno usudzovať, že vzťah medzi predsieňami a komorami nie je vôbec, že tam nie je žiaden vzťah. Poďme sa teda na to pozrieť z iného pohľadu, teda respektíve vysloviť podozrenie, či nejde o AV blok 3. stupňa. Pretože vidím, že P vlny idú určitým rytmom, ktorý je pravidelný. Keby ste to odmerali, tak vidíte, že P vlny sú od seba rovnako vzdialené. Hej? Táto P vlna je skrytá v QRS komplexe, zrejme tu na. Hej? Takže tu P vlna, ďalšia P vlna, P. PP interval je pravidelný. Keď poviem, že PP interval je pravidelný, sú P vlny od seba rovnako vzdialené. A ako je to s QRS komplexami? QRS komplexy sú od seba tiež rovnako vzdialené. Keby ste si to vytlačili, zobrali kružidlo, tak by ste zistili, že sú naozaj skutočne rovnako vzdialené. Takto v tomto prípade mi stačilo veriť, že tie QRS komplexy sú rovnako vzdialené. Akou rýchlosťou idú P vlny? Akou rýchlosťou idú predsiene? Tak toto sú asi 2 kocky a toto by boli 3 kocky. 3 kocky to by bola 100 za minútu. 2 kocky by bolo 150. To znamená, že je to medzi 100 a 150, takže 125 za minútu asi. Hej, dajme tomu, že 120 za minútu idú P vlny. Takže sinusová tachykardia 120 za minútu. Akou frekvenciou idú komory? Komory idú frekvenciou, no tak poďme na to. Nájdeme si niekde QRS komplex, ktorý priamo ide do hranice tých kociek veľkých, takých tu nie je, tak poďme napríklad od tohto. Máme tu 2 kocky, 4 kocky, 6 kociek, 7, takmer 7 minus 2 mm a tu je to asi 1 alebo 2 mm. Tak dajme tomu, že je to 7 kociek. Hej? Tak potom v tomto prípade je to 300 deleno 7. 300 deleno 7 je zhruba tých 40, hej? 32, 40 za minútu. To znamená, že predsiene idú pravidelné 120 za minútu a komory idú tiež pravidelne 40 za minútu. Vždy, keď sa objaví EKG, kde idú PP, kde sú PP intervaly rovnaké, teda predsiene idú pravidelne. P vlny idú pravidelne. A QRS komplexy idú tiež pravidelne a idú iným rytmom, ktorý odpovedá tomu, že to môže byť únikový rytmus, ktorý je v úrovni komor, teda infrahysálny, teda 40 za minútu, tak v tomto prípade môžeme naozaj potvrdiť, že na základe tohto popisu sa jedná o AV blok 3. stupňa. Prečo? Pretože P vlny išli pravidelne, QRS komplexy išli pravidelne. Sú infrahysálne? Áno. Poprvé morfológia, QRS komplexy sú široké a ich rytmus je 40 za minútu. Hej, a sú tiež pravidelne a vzájomne nie sú od seba závislé, lebo vidíte, že PQ interval je stále iný.
Keby boli od seba závislé, tak by P-Quentera bol stále rovnaký, respektíve bola by tam určitý vzťah ako pri Wenkebachovi, ale ten si potom ukážeme pri samotnom príklade. Takže v tomto prípade ide o AV blok 3. stupňa. Ak sú k tomu nejakú otázku, budem veľmi rád, keď ich napíšete do komentu. Či už na Facebook alebo na YouTube. Tak, a máme pred sebou ďalší príklad. Poďme ho analyzovať. Pred QRS komplexom sa nachádza vždy P vlna, takže vždy je to zvod 2, hej? Takže P vlna, QRS komplex T vlna. P vlna, QRS komplex T vlna. Avšak, pozrite sa, PQ interval je tu kratší a tu je o niečo dlhší a potom T vlna. A zase P vlna, PQ interval, QRS komplex T vlna. P vlna, žiaden QRS komplex a ďalšia P vlna. Hej, to znamená, že nie každá P vlna je prevedená na QRS komplex. To znamená, tuto nemôže byť AV blok 1. stupňa a taktiež to nemôže byť asi ani AV blok 3. stupňa, pretože PQ, no tomu sa ešte dostanem, prečo to nie je AV blok 3. stupňa, ale z tohto hneď môžem teraz usúdiť, že nejde o AV blok 1. stupňa. Lebo nie za každou P vlnou sa nachádza QRS komplex a tie PQ intervaly sú nezávislé od seba. Pozrite sa, vždy je iný. Hej? Tu je nejaký kratší PQ interval, potom je dlhší, potom je ešte trošku dlhší a potom sa za P QRS neobjaví. Poďme ďalej. P vlna, krátky PQ interval, QRS komplex T vlna. P vlna, dlhší PQ interval, QRS komplex T vlna. P vlna, ešte dlhší QT interval, QRS komplex T vlna. P vlna, ešte dlhší QT interval a nevieme, či tam je, ale obvykle to bude asi tak, že zase sa tam objaví len P vlna. Takže aj tu, keby sme mali dlhší strip, tak tam vypadne vypadne QRS komplex. To znamená, toto nie je AV blokáda 1. stupňa. Je to AV blokáda 3. stupňa. Čo myslíte? PQ intervaly sú nerovnaké. To je taká vec, ktorá sa pri AV bloku 3. stupňa vyskytuje, ako sme videli v predošlom príklade. Dobre. Pri AV bloku 3. stupňa idú však predsiene pravidelne a komory tiež pravidelne, len vzájomne od seba nesúvisia. To, že vzájomne od seba nesúvisia, to by mohlo byť, pretože PQ intervaly sú nerovnaké. Hej? Vždy je iný PQ interval, čo upozorňuje na možnosť určitej nezávislosti medzi predsieniami komorami. Ale QRS komplexy musia byť pravidelne, lebo tam musí fungovať olinkový rytmus. A tu vidíte, že QRS komplexy nie sú pravidelné. Pozrite sa. Tu je veľká pauza a tu zase QRS komplexy idú nejakým rytmom. Hej? To znamená, pravidelnosť QRS komplexov tu nie je. Dokonca toto nie je tá istá vzdialenosť ako táto. Keby ste si to odmerali, presne premerali, tak zistíte, že tuto je to určite o niečo dlhšie ako v tomto prípade. Hej. Chceme si to vypočítať? Poďme si to vypočítať. Tak tu máme 15 mm, 20 mm, 21 mm a tu asi 2 mm, 23 mm. A tu je to koľko milimetrov? Tak tu je 20 mm, 22 minus 1 mm tu, takže 21 mm. Hej? Takže vidíme, že ani tieto intervaly nie sú rovnaké. To znamená, AV blok 3. stupňa to nemôže byť. Prečo? Pretože pri AV bloku 3. stupňa idú komory rovnakým rytmom a predsiene rovnakým rytmom. Len vzájomne od seba na sebe nesúvisia. To znamená, PQ interval je stále iný. Randomly changing, stále sa mení. Hej? To, čo nám už len zostáva, je ten AV blok 2. stupňa. Skutočne na tomto EKG ide o AV blok 2. stupňa a poznáme dva typy AV bloku 2. stupňa. Je to Wenkebach alebo Mobitz. Inými slovami Wenkebach alebo po americky anglicky Mobitz 1 alebo Mobitz európsky, čo je anglicky Mobitz 2. Takže Wenkebach alebo Mobitz alebo Mobitz 1 alebo Mobitz 2. Hej? Takže je to Wenkebach alebo Mobitz 1, inými slovami. Pri Wenkebachovi je to vždy tak, že zo začiatku sa za každou P vlnou QRS komplex nachádza, len sa postupne ten prevod
prevod táve junkcia sa postupne vyčerpáva. Čo sa stane na EKG v takom prípade? Že PQ interval sa postupne predlžuje, takže za každým Pčkom prichádza QRS komplex vždy o niečo neskôr a potom vypadne. A potom sa to všetko zopakuje ešte raz. Naskočí to, zase ide PQ interval, ktorý je kratší, potom dlhší, ešte dlhší a potom zase QRS komplex vypadne. A toto v tomto prípade vidíme. Vidíme, že tu je PQ interval, ktorý je kratší. Ďalší PQ interval je o niečo dlhší. To znamená, tu sa už AV junkcia o niečo vyčerpala a previedla QRS komplex za P vlnou o niečo neskôr. V treťom prípade sa za P vlnou zase o niečo ešte viac neskôr objavil QRS komplex. To znamená, PQ interval sa nám stále predĺžuje. Tu je kratší, mohli by sme vypočítať aj to nejaké 4 alebo 5 mm, tu je to viac ako 5, asi 7 alebo 8 mm a tu je ešte viac mm, možno 10, 11, ja nepočítam to presne, ale vždy je tu PQ interval, ktorý je dlhší a potom sa za Pčkom QRS komplex nenachádza. A potom začne všetko od znova. PQ interval kratší, PQ interval dlhší, PQ interval ešte dlhší a potom QRS komplex vypadne za P vlnou, hej, síce to tu nevidíme, ale tu to vidíme, hej. To znamená, toto je Wenckebachov typ AV blokády druhého stupňa. AV blok druhého stupňa typ 1, Wenckebach alebo inými slovami Mobic 1. Ako ho zistíme? No na základe toho, že tie PQ intervaly sa postupne predĺžujú a potom vypadnú. Dokonca môžeme povedať aj o aký prevodový typ Wenckebacha ide. To znamená, je to prevodový typ. Na koľko predsieňových aktivít prišli QRS komplex. Takže máme jedno P, druhé, tretie a štvrté P. Len s 3 prevedenými QRS komplexami, takže štvrtý sa nepreviedol. Takže to je Wenckebach 4 ku 3. 4 P vlny ku 3 QRS komplexom. Takže jedná sa o AV blok druhého stupňa, Wenckebachov typ 4 ku 3, alebo typ Mobic 1 4 ku 3. Potom tam ešte máme jeden typ a to je Mobic 2, alebo Mobic. Hej? A toho AV bloku druhého stupňa. Lebo som povedal, že AV bloky druhého stupňa môžu byť dvoch typov. Wenckebach a Mobic. Alebo Mobic 1 a Mobic 2. No a ten Mobic, respektíve po anglicky Mobic 2, je ten druhý typ. Ten sme ešte nevideli. A toto je ten prvý typ. Wenckebach a on je vyznačený tým, že tie PQ intervaly sa postupne predĺžujú a potom vypadne QRS komplex, sa neprevedie za P vlnou a potom to všetko začne od znova. Tak,